Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov a 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Žiadnu napovednú. Juho-východoazijskému štátu. Asi by som dal východný Timor, ale vymeníme. Zámok. Zbiroch, Libice, Pardubice, Jezery. Dám toto. Nie. Zbiroch. Tisíckáče. Nemcova alebo Palacky. Dám Karol IV. Nakoniec. Palacky. Tisícka Palacky. Dve otázky, dve chyby. Ultrazvuk. Vyšší než 20 000 Hz. Apple Jobs. Toto by mohlo byť v Brazílii. 207, 307. Fiat. Peugeot 207, 307. Hm, 58, 59. Väčšinou vyhrávalo kladno. Na severnej pologuli Azovské, Jonské, Koralové. Santorini. Taliansku. Grécku. Názov mi znel tak taliansky.